Dobrý deň. To musíš využívať. Vážení páni, vážení hostia, dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala v našej malebnej obci Breznička. Prihováram sa vám ako predsedníčka miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Brezničke a som rada, že ste prijali naše pozvanie, osobitne vy, pán Strmel. Životné zážitky, skúsenosti a obohatíte nás o cenné rady. Príjmite na znak úcty túto kyticu, ktorej vôňa nech poteší nielen vaše oči, ale aj vašu hrdinskú dušu. Teraz dávam slovo pánovi Jankovi Gáborovi. Táto sála by určite zniesla ešte viac ľudí, ale podľa nás je asi dôležité nie kvantita, koľko ľudí sa tu stretneme, ale tá kvalita, tá príčina, prečo sme sa tu stretli. Čiže sme sem prišli so záujmom poznať trošku našej histórie a stretnúť sa s našim vzácnym hosťom, pánom Strmeňom. Tak by sme sa mali vrácať k tým koreňom, ktoré sú hlboko zakotvené v našej histórii, vytvárajú a my viac alebo menej tiež sa podielame na vytváraní tej histórie. Tak to, aby malo to úvod, aby sme sa dostali do obrazu, tak niečo vám musím aj prečítať. Časová medzera 80 rokov, ktorá nás delí od tých veľkých dejinných udalostí druhej svetovej vojny, je už taká veľká, taký čas, ako by zahladil nielen stopy vojnového ničenia a pustošenia, ale aj zatienil mnohé spomienky na dávno prežité udalosti, zahojené alebo aspoň zmiernené bolesti mnohých rán, ktoré spôsobili fašisti na našom národe. Druhá svetová vojna, spomínam si ako otcovia, synovia dostávali povolávacie rozkazy na vojnu a mašírovali na východný front. Koľky z nich sa už nikdy nevrátili. Ostali po nich vdovy, siroty a smutné spomienky. Dnes, po 80 rokoch od ukončenia druhej svetovej vojny, si spomíname tragédie, ktoré ovplyvnili životy mnohých ľudí. Zverstva fašistov, ako mučili ľudí, ako robili popravy vlastencov. Spomeňme si Kremničku, Nemeckú, Kľak, Ostrý Grún, Kalište a 133 vypálených dedín a miest. Tohoto roku oslavíme 81. výročie Slovenského národného povstania, ktoré sa hlboko zapísalo do dejín nášho národa. 29. augusta 1944 slobodný vysielač Banská Bystrica ústami profesora Sáru oznámil celému svetu, že slovenský národ vstúpil do otvoreného boja proti fašizmu. Začnite s vysťahovaním. To bolo tajné heslo, ktoré vojakom dalo povel do boja proti fašistom. S pevným odhodlaním sme nastupovali partizáni a vojaci do bojov na povstaleckých frontoch. Spomeňme sovietských partizánov, ako za noci pristávali tu, v našich horách. Spomeňme francúzskych partizánov,
ktorí bojovali na Streči. Spomeňme tiež sovietských veliteľov partizánskych jednotiek, ako boli Asmolov, Jegorov, Kvitinský, Sadilenko, Dibrov, Vadanský, Šukájev a iní. Partizáni v noci z 29. na 30. augusta obsadili mesto Banskú Bystricu, v ktorej vzniklo politické a vojenské centrum povstania. Na letisku Sliač Triduby vodne v noci pristávali lietadlá, ktoré privážali zbrane a časť prvej československej paradesantnej brigády, ktorá bojovala na Jalnej. Na potlačenie povstania musel Hitler stiahnuť z východného frontu 7 elitných SS divízií. Likvidáciou povstania poveril Hitler generál SS Höfleho, ktorý oznámil Hitlerovi, že povstanie zlikviduje za 2 dní. 2 mesiace hrdinsky sme odolávali povstalci fašistickej presile na frontoch Slovenského národného povstania a 5 mesiacov v horách až do oslobodenia našej vlasti. Slovenské národné povstanie zapísalo sa do moderných dejín Slovenska. Slovenské národné povstanie urýchlilo ukončeniu vojny. Slovenské národné povstanie zapísalo Slovensko medzi víťazné štáty vojny. Mňa zastihlo Slovenské národné povstanie v pohronských kasárniach vo Zvolene. Bol vyhlásený letecký poplach, všetci sme museli opustiť priestory kasáreň a pred kasárňami na lúčke nás zoradili podľa jednotlivých druhov zbraní. Prišiel veliteľ posádky, nerečnil: vojaci, začalo povstanie, na Nemcov sa strieľa, partizáni sa vyjednáva. A okamžite vydal rozkazy stará jednotka, na ktorý front. Keďže som bol príslušníkom pešieho plúku 3, veliteľom plúku bol vtedy plukovník Mikuláš Markus a v 44. na jar ho nahradil generál, prepáčte, teraz mi to vypadlo, príde mi na rozum. No, keďže som bol príslušníkom pešieho pluku 3 posádkovej hudby, mal som vtedy ani 17 rokov, už som bol v 3. ročníku na vojne, rukoval som ako 14-ročný. Náš veliteľ hovorí: študenti, čo s vami, bolo nás 12 ročníku, ja vám dám trvalú dovolenú a keď vojna skončí, tak sa vrátite, aby ste si štúdium dokončili. Štúdium bolo 8-ročné, ukončené skúškami. Tak, chlapci k domov, dostali sme učivo, podľavu pazuchu, nástroj, podpravu pazuchu, odchod. Ja som prišiel s úsmevom domov a v našom rodičovskom dome partizánsky štáb, Rusi. A na čo tebe trúba? Trúbu na skriňu, tu máš flintu, my sme prišli spoza Uralu a ide s nami bojovať. A už som bol partizán. Tak všetky polné telefóny boli odvolené na východný front, tak som robil spojku medzi štábmi Turecka, Jelenec, Piesky a na 4. deň ma poslali s depešou na Španiu Dolinu. Na Španii Doliny bola 220 člena partizánska skupina, volala sa partizánska skupina generála Milana Rastislava Štefánika. Veliteľmi bol kapitán Jozef Pristach a kapitán Jan Morvaj od autopraporu 11 z Banskej Bystrice. Tak som čakal teda na odpoveď, s ktorou som sa mal vrátiť. Službu mal akurát nadporučík Sitár, ten ma vykrstil: čo tu strašíš, máš sa učiť. Hovorím, som partizán, priniesol som depešu a čakám odpoveď. Tak asi o hodinu sa vrátil a s úsmevom: ty s odpovedou domov nejdeš, tam ide iný partizán, teba sme zajali, dostaneš výcvik,
zaradíme ťa do jednotky a budeš s nami bojovať. Fajn. Tak bolo nás asi 13 nováčkov. Tak najprv odhad vzdialenosti, pohyblivé terče, pevné terče, z vrchu zásobník natiahneš, strieľaš. Nebolo to kto vie čo, ale pridali nám aj minerský výcvik. A to už bolo niečo. Tak sme mali výbušný Astrel 1, Astrel 2, želatína 1, želatína 2 a ekrazit. Anglickú zápalnicu zapáliš, modrý plamienok začíti a utekaj, urobí to nádherné bum. Tak nás naučili, ako sa podminujú kolanice, viadukty, objekty, ale to nie len, že vyhodíme, ale tak, aby to zatarasilo potok, aby to tak rozhádzalo moc, že týždeň horníci nedajú do poriadku, čiže na záškodnícku činnosť. Takto vyučených nás zaradili do jednotky, veliteľom čaty bol Četár Maja, tamto od Šťavnice, 2,20 m vysoký, ten keď na nás rúkol, tak sme vedeli, kedy sa ide do boja. Na námestí na Špaňu dolinu prišli nákladné autá, po pravej strane boli devní s muníciou, po ľavej auta a kto akú zbraň mal, tak takú muníciu fasoval. Kto mal samopal, niekoľko zásobníkov, kto mal pušku, niekoľko vsuniek, plus 2 granáty, škodovky sme fasovali, tie 26. No ja som mal gulomet, tak chlapci mi pomohli tie debničky s týma zásobníkmi vyhodiť na korbu. No a to nebolo všetko, ešte kabínu ľavú časť som držal ja s gulometom a pravú časť kabíny držal môj kamarát z Malachova, Samko Krnáč. A zodpovedali sme za životy vojakov, ktorí boli na korbe. Pokiaľ my sme sa snažili oslobodzovať obce a dediny, Nemci zatiaľ si oslobodzovali kopce a vysočiny, kde si nainštalovali pozorovateľne, odkiaľ nemecký dôstojník riadil palbu menometčíkov a delostrelcov. Predpokladal asi, ktorým terénom budeme útočiť, tak dal povel jednu z šupu vypáliť, tak nehali nás do toho koridoru vojsk, keď sme vošli, tak to na nás spustili. Hneď sme mali mŕtvych, ranených, protichodné povely, minomety fungovali, tie čerepiny, to lietalo, súdny deň, ranení kričali o pomoc. Jeden četár zo sednej čaty zreval, chlapci na nich, zreval, padla mína, otrhlo mu pol hlavy a bol nebožný. My sme nemohli z jedného centra strieľať, lebo by nás boli nemeckí gulometčíci za chvíľu zlikvidovali. Museli sme meniť paletné postavenie a tak, že buď doľava, doprava, sme teda sa posunuli. No a ako sme sa posúvali doľava, tak môj prvý pomocník u gulometu skočil na našlapnú mínu. Na kusy ho roztrhalo, keď sa nám prihodilo, náš prvý pomocník tiež skočil na mínu, otrhol mu obidve nohy, kričal, mám veľké bolesti, zastrelte ma, ja to neviem prežiť. Nebolo treba, do 2 minút vykrvácal, zomrel. Takú sprchu spustili na nás, že ten môj kamarát Krnáč vlastným telom zakryl syna, aby ho zachránil. Mali sme tie polné lopatky, aby sme si tej hliny aspoň 30 cm nahrabali, no ale viete, bol povel k útoku a to nám nebolo treba, no takže útok bol každú chvíľu. Sa nám stalo, to bolo pri Veľkých Bieliciach, naša jednotka bojovala pri Veľkých Bieliciach, pri Veľkom Poli, pri Kremnici, ale najviac na Turci, pri Turčianských Tepliciach, až po Čeremšnej. Tak sa nám stalo, že mali sme Veľké Bielice oslobodiť. My, partizáni, dostali rozkaz ľavé krídlo, útok z ľavého krídla na nemecké pozície, odradiť pozornosť, lebo armáda mala zaútočiť čelne.
no tak sme sa snažili blížením čo najbližšie k nemeckým líniám, aby sme mohli zaútočiť a tak odpútať pozornosť, aby armáda mohla čelne zaútočiť. No ako sme tak sa plazili tou vysokou trávou, jeden náš dobrý gulomečík, ako odhrnul trávu, tam spala zmia, mal odopnutú blúzu, tam mu skočila a na srdce ho uštikla. Pravda, že nám chlap zomrel. Ťažko bolo vieť, takže ráno vždy vyletel ich pozorovateľský dvojtrupák, to bolo pozorovateľské lietadlo, ktorý fotografoval naše pozície a odstreloval nás palubných gulometov. Takže ráno sme nevedeli, koľky dožijeme večera, večer sme nevedeli, koľky dožijeme rána. Takto to vyzeralo. Spomínam si, to bolo 14. októbra 1944 v odpoludnejších hodinách, boli sme zasadení pri Turčianskych Tepliciach. Úlohou bolo Nemcov likvidovať. Práve krídlo nám robila letecká škola, štvrtáci v železničných dielniach, meno neviem tomu vlaku, ale tam hodne nám pomáhal. Tak, áno, tuším, Štefan. Tak o poludňajších hodinách Nemci založili útok na naše línie. A ja hovorím kamarátovi, ktorý mal gulomet položený v buku tvaru Y. Hovorím mu, reku Amos, zarahni, to začalo. A on hovorí, len nech sa postavia, mám ich na mužke, ideme ich kostiť, nemajú tu čo robiť. V tom padla mína, 2 strelcov nám zabila a 4 sme boli ťažko ranení. On dostal 12 črepín od členka až po hlavu a ja v poslednej chvíli som si hodil ruku na tvár, tak tá črepina, čo ma mala zabiť, uviazla mi tuto a na chrbte cez batoh. Tak viete, mína, keď letí a má tenko píska, tá ide za nás. Ale ktorá hrubšie píska a ide ešte dole, tak tá ide na nás. Zachraňovali nás zachraňovali nás kamaráti zo Sednej Zákopy. Pod palbou nemeckých týchto gulomečíkov nás ťahali takých hubaniskov a tá horáreň ešte na Čremošnom je, kde sme mali prvú pomoc, obvezisku. Tam nás len obviazali, poskytli prvú pomoc, našťastie bola tam sanitka, hodili nás do sanitky a do Banskej Bystrice na chirurgické ošetrenie, ktorí kričali, aj my chceme žiť, aj nás berte. Hrozný pohľad. Tak ja keď som sa prebral z narkózy, už som mal ruku v sádre, posťahovaný a tam Miška, čo mala službu, mi ponúkla čaj. 3 dní sme boli obklúčení, nedostal sa k nám ani obedy, teda ani munícia. No na ďalší deň nás previezli ošetrených do študentského domova pri parku Mestskom je to, a volá, kde pri kostolíku svätej Alžbety, tam bola škola a internát, tak tam, alebo nás previezli do Vincentínumu, tak sa to menoval ten študentský domov pri parku. No a bolo nás asi 12 na izbe a po lekárskej vizite bola, kto zavelil, chlapi, poďme fajčiť. Tak viete, všetci sme zišli a jeden si zabudol cigarety. Že sme šli fajčiť, tak zabudol cigarety. Vybehol hore a dobre, že vybehol. Práve jeho sused, ktorému nohy otrhlo, si položil pod chrbát nemecký odistený granát a chcel spáchať sebevraždu. Tak on ešte v poslednej chvíli ten granát vyhodil otvoreným oknom. Granát ako minulý okno explodoval. No a nás na druhý deň previezli jednotke na Španiu dolinu. Na Španej doline, v miestnej škole, pani riaditeľka nám uvoľnila jednu triedu, kde sme mali 12 postelí, 6 a 6. Ošetrovala nás pani doktorka Novotná, naozaj starostlivo. 27. október
najčernejší deň v Starohorskej doline. Na ustupujúce vojska, ktoré už boli v rozloženom stave, bombardovali najprv obec Staré hory a celú Starohorskú dolinu až po Donovali. Donovali bombardovali večer. Krvi, mŕtvych, lebo len čo odleteli bombardéri, vždy nalietávali tam roje stíhačiek, tí preserčmi, a tí strieľali po všetkom, čo sa hýbalo. Ale nie len po ceste, ale aj okrajové lesy, kde predpokladali, že partizáni, vojaci ušli, hej, sa skryli. Keď ustupovali generál Viest a Golian, tak nadonoval, ešte dali rozkaz, aby vojska prešli na partizánsky systém boja. Tento rozkaz už neprešiel, lebo už bolo celá armáda povstalecká v rozklade. Generál Golian a Viest mali 120 členov ochránku vysokoškolákov, ktorá ich teda chránila. Keď ustupovali z Donovalov popod Kozí chrbát a popod Prašivu, narazili na silnú nemeckú jednotku. Tak prišlo k prestrelke a Nemci, keď zistili, že títo sú v preváhe, tak ustúpili. Generáli sa ukryli v Pohronskom Bukovci. Na druhý deň ráno nemecký dôstojník, ktorý býval na fare v Ondrej čas Brusna, vyslal hliadku, aby legitimovali všetkých občanov a takto chytili generálov, áno, aby ich priviedli do zajatia. Hliadka sa vrátila s tým, že generáli sú tam nie. Tak ešte raz poslal ten oficier hliadku do Bukovca, ale medzi tým prišiel jeden lekár, ktorý si myslel, že sa vykúpi, tak udal, že generáli Viest a Golian sú ukrytí v prvých 3 domov v Pohronskom Bukovci. Zobral vojsko, prišli do Bukovca, obklúčili 3 prvé domy, vyzval občanov, aby sa vysťahovali a dal povel do domov strieľať. Keď nik nevychodil, dal povel domy zapáliť. A keď to počul generál Viest, vyzval aj generála Goliana, že sú prezradení, aby sa vzdali. Boli vypočúvaní v Banskej Bystrici, Bratislave, no a boli popravení v lágri Losenburg. Komando prepadlo dedinu Kalištie. Postrelili tam veľa ľudí, údajne až 40, dokonca jedného, ktorý robil tlmočníka turčiansky v Tepliciach, zaživa priviazali na klad a zaživa ho gátrom rozrezali. Spálili celú dedinu Kalištie, zapálili, dali obec Baláže. No a predpoludním aj na Španiu dolinu. Tak my sme dostali povel Španiu dolinu opustiť a v lokalite Jelenská skala, ktorá má 1050 metrov nad morom, sme si narýchlo museli budovať zemlianky. Bola tam lovecká chata, tak ranených nás dali na padláž a pri zemi ordinovala pani doktorka a štáb, teda veliteľstvo. Na Richtárovú prišli na práve poludnie. My sme ich čakali na uličke Košúc, že pôjdu od Španej doliny a že nás napadnú zozadu, ale oni prišli odpredu cez kopec Klopačka a prišli práve k bunkru Morho, kde boli ukrytí pracovníci Slobodného vysielača, ktorí vysielali v dobe Slovenského národného povstania. Do obce Baláže, tie horeli ako fakla. Ľudia utekali a mali to najcennejšie na sebe. Ženy, periny na chrbte, deti v rukách, vojaci, zachránte nás, pomôžte nám. Keď nás bolo treba zachraňovať. Takým lesom sme prešli na Kalište a predpokladám, že my sme boli prvá jednotka, ktorí sme sa dostali na Kalište po tej hrôze. Boli na Donovali, kde nás rozhádzali po domoch, po 20, po 30
No a skrátim to. Ráno zavčasu sme už išli popred Korytnicu a chceli sme obsadiť Liptovskú osadu. Hliadky sa nám vrátili, že je tam silná nemecká posádka, prosia ľudia, aby sme nezačali prestrelku, lebo báli sa, že Nemci vystrieľajú dedinu a zapália Liptovskú osadu. Obišli sme dolinou do Liptovskej Lužnej, kde sme narýchlo prenocovali a zavčasu ráno zima. Minus 25, minus veľká výchrica snehová. Tak sme vyšli na Liptovskú Magúrku, kde sme boli na poludnie. No a tou obrovskou zimou a tou výchricou snehovou sme vystupovali na kopec Chabenec. 50 starých ľudí, čo nevládali, nám tam zamrzlo. No, kto im mohol ako pomôcť, keď každý mal z posledných síl liezol. Hore sme vyšli na Chabenci, bola biela tma, tak sme sa chytili pod pazušky a tak sme napochodovali až na kraj a spustili sme sa do Jasenskej doliny. Predpokladali sme, že bude výsadok, nejaké parašutisty, ohnieť zahasiť, pripraviť na palbu, ale žiaden výsadok, nič. A ohne sa už do rana nesmeli rozkladať, tak si viete predstaviť, mokrý, zamrznutý, aby sme aj my nezamrzli tak až do rana. Keď sa trošku rozvidnilo, vybrali sme tých ranených z maštary štátnych lesov a pokračovali sme cez Jasenské hole ďalej. Asi tak okolo poludnia sme prišli do doliny, pochodovali sme asi 3 kilometre, keď bol povel zastaviť stát, ľavou bok, útokom vpred, tak sme útočili takou velikánskou stráňou, kde sme ešte našli ohniská a žeravé uhlíky a prístrežky také z Čačiny sme usúdili, že tam ešte ráno Nemci boli. O polnoci sme boli na Krpáčove. Tam bola hodina na oddych a potom sme pochodovali Bystrianskou dolinou do dedinky Bystra pri Podbrezovej. Tá bola vyľudnená, tak po 20, po 30 nás tak rozházali po tých domoch. 2 dni bol oddych, styk a pochodom do Popradu. 4 dni trvalo, kým sme prišli do Popradu. Akorát bolo poludnie, tak nám ponúkli obedmákové rezance, sa dívali, či to môžeme jesť, lebo v horách, ak bolo jesť, bolo, keď nebolo, nebolo. Tam nás odšivavili, vykúpali, prezliekli nás do uniformiem armádneho generála Ludvíka Slobodu, 2 dni na oddych a potom nás nasadili do prvej línie, do Parížoviec, tie teraz sú pod Marou, pod Liptovskou Marou. Lebo Nemci nám všetkých, čo sme vyslali hliadky, všetkých zaživa upiekli. No, tak až na 3. raze sa nám podarilo oslobodiť tú obec. No a z činnosti, ktorú sme robili, spomeniem, bolo to asi po Vianociach 44., keď zajala hliadka kapitán morského lyžiara na Suchom vrchu, ktorý je nad Banskou Bystricou. Keďže vtedy bol prísny zákaz civilom do lesa, mohol mať dokladov za ruksak, neplatilo. Ak chytili Nemci partizán, na mieste zastreliť, ak chytili partizáni vyzvedač, na mieste zastreliť. Čiže, no a tohto zobrali na štáb, na výsluch, a ten pekne vyspieval, že veliteľom Hlinkovej gardy tamto od Krupiny dostal povoláci rozkaz na veliteľstvo Hlinkovej gardy do Banskej Bystrice, kde mu veliteľ určiť krížom prejsť cez Partizánsku republiku, zistiť presne lokality, kde sa partizáni ukrývajú, podľa možnosti aj výzbroj, aby on toto mohol nahlásiť Nemcom, aby zautočili presne na centrá, kde partizáni sú. Tak bolo asi ráno okolo 8, keď sme obsadili niče obce Staré Hory les a čakali sme. A
A skutočne tak okolo 9. Nemci šli v skupinkách po 2, 3, 4. Zbrane mali pripravenú na palbu a niektorí niesli na pleciach protipancierové pestie. A podplukovník Chladný vyskočil a zreval na nich po nemecky, aby sa vzdali, že nemajú šancu na prežitie. Na čo Nemci zalahli a spustili palbu na les. Boli na ceste, my sme boli v lese, prestrelka trvala ani nie hodinu a celé SS komando bolo zlikvidované pod Veľkou zelenou dolinou. Tiež si spomínam, to bolo tak začiatkom februára, keď fronta zastala pod Brezovej na doline hnusnú, tak náš veliteľ hovorí, ale musia nejakú muníciu mať, musia mať aj nejaké jedivo, pôjde vláčiť, tak vyššie železničnej stanice Ulanka, bola taká mladina, narýchlo zemlianku sme urobili a podminovali trať a 2 partizáni po 4 hodinách chodili slúžiť. Pravda, ani týždeň netrvalo a vláčiť šiel, tak urobili len toto, veľmi sa blíslo, zahrmelo a 7 vagónov sa skotúvalo do Starohorského potoka. Tie tam boli ešte 7 rokov po vojne, potom ich Kološrod rozpálil. Takže takéto činnosti sme robili, útočili sme na autá a kolóny. Úlohou našej jednotky bolo zabrániť presunu síl a prostriedkov medzi mestami Ružomberok a Banská Bystrica. Vyhodili sme mosty, urobili sme záseky. Záseky to je, že sme okolo stromov druhotom uviazali výbušniny, odpálili sme to a tie stromy takto, viete, pekne sa poskladali, to boli záseky. A každý druhý deň hliadka 22 partizánov to išli sme pozrieť, skontrolovať, či to Nemci nedali civilom odpratať. Dali. Vo Vyšnej Revúcej, tam sa chceli od Ružomberku dostať do Bystrice, tam každý raz sme strieľali. Nahnali tam civilov, no a teraz začali sme prestrelku, tak civili v strachu o svoj život ušli, no a Nemci, keď videli, že my sme presile, ušli tiež. Za každý sme sa tam stretli. Tak toto bola naša činnosť ako partizáni. No, keď sme prišli do Popradu a dali nás na front, boli sme tam asi 2 týždne, lebo sme si 3-krát vymenili tie Parížovce. No a ten druhý týždeň doplazil sa ko mne jeden četár a povedal moje meno. Ja som, máš so mnou. Tak mi vraví, už keď sme prišli do bezpečia, vieš čo, furman ide pre chlieb do Popradu a teba volajú na štáb. Tak aby si nešiel peší, to bolo 20 kilometrov, furman ťa zoberie. Prišiel som na veliteľstvo a tam už boli 6 naši dôstojníci, čo sme spolu slúžili vo zvolení. A dostali sme rozkaz. Nazad do Banskej Bystrice založiť prvú mierovú československú posádku. No, tak rozkaz, niečo nás viezli Rusi, niečo Rumni, prišli sme do Banskej Bystrice. Všetky mosty vyhodené, strechy všetky spadnuté v uliciach, tak Rusi nám požičali lopaty, pred nami šiel minér a nastražené míny, teda on zlikvidoval, povyberal rozbušky. A napísal nám preverené míny, nie meno. Ešte aj teraz ich máme tam niekoľko na uliciach pod plexisklom a to zachovávame na pamiatku. Tak celé tie ulice sme museli vyčistiť, aby technika, tanky, kaťuše, kanón mohli prejsť, lebo sa bojovalo o Žilinu. Banská Bystrica bola oslobodená 25. marca 1945. Ustupujúce vojska ničili, čo len mohli. Keď skončila táto druhá najväčšia svetová vojna, tak 9. mája na všetkých vežiach sveta
Pol hodinu zvonili zvony a pol hodinu zneli sirény, ktoré oznamovali svetu, že skončila táto najstrašnejšia vojna na svete. Urobte všetko, aby už nikdy ľudstvo nepoznalo hrôzy vojny, lebo vojna to je zlo. Vo vojne tečie krv, umierajú nevinní ľudia. Urobte všetko, aby ste zabránili vzniku ohňovému plamenu. Všetká česť a sláva všetkým bojovníkom, ktorí položili životy za našu slobodu. Ďakujem za slovo.